Serus, serus. Zdravím vás všetkých a v prvom rade vám chcem poďakovať všetkých, ktorí ste lajkli na Facebooku toto video, takže ideme ďalej. A menovite idem pozdraviť dvoch ľudí, ktorí si subscribeli YouTube channel a odberajú videá. A to je Pali Linkeš, a.k.a. Ortez, a potom Miriam Linkešová, čau Miriam. A oni majú víziu, že raz ten channel bude perfektný, takže už teraz sú tam. Takže všetci ostatní, neviem, či vás budem pozdravovať, ale týchto dvoch extra. No, čo teraz? Pozývam vás na štvrtkovú mládež, ktorá by mala byť trošku pokojnejšia, meditatívna, taká rozmýšľacia. Doteraz sme hovorili o hriechu, o prioritách a o kompromisoch, všetko tri praktické veci. A teraz budeme trošku hovoriť, alebo respektíve trošku budeme chodiť hore-dole a budeme premýšľať a budeme ticho a budeme meditovať. Takže táto štvrtková mládež je tu pre teba a bude sa volať Minuta ticha. Takže keď čakáš srandy alebo scénky, teraz to bude celkom iné, ale jednoznačne príď. ZBC 17.00, štvrtok, tvoja mládež. Tam ťa čakáme a bude to jedna šupa. A mal by som dodať aké heslo dňa. Heslo dňa bude žijte v Praze, tam je blaze.